ním ako súčasť projektu mimourovne križovatka Patronka. V podstate dnes, ako by sa dá povedať, že chýba tu nejaký kúsok toho mestského okruhu, pretože Pražská sa v minulosti plánovala ako v podstate mestská diaľnica, ktorá sa mala ďalej napojiť na tzv. Severnú tangentu a prepojiť s Pionierskou, Jaršovou, Bajkalskou až na prístavný most a vlastne tak sa mal uzavrieť mestský okruh. V týchto miestach sa mala nakladať mimourovňová križovatka, kde sa vlastne tento mestský okruh mal napojiť na diaľnicu. Ako vidíte, tieto široké pásy v strede, tak neboli pôvodne určené pre nájazdy. Preto vlastne celá táto križovatka je taká zvláštne široká, že vlastne v strede mali byť nájazdy na tú diaľnicu a celé to pôvodné riešenie malo byť mimourovňové. Preto sa aj dodnes vlastne často spomína Husáková skratka na Pražskej, pretože pôvodne Pražská mala byť bez úrovňových križovatok. Keď sme stáli tam ešte na tej ceste na Kamžík, tak to si možno všimli na tej oproti strane na vrcholu Kalvária. Je tam taká teraz stavba veľká, taký veľký zárez. Na samom takmer vrcholi kopca a vedľa neho sú také asi 3 také vysoké trojposchodové vily zo 70 rokov. Boli to vily rodiny Husákovi, ktorí bývali tesne pod Kalváriou a hovorí sa, že Husák si túto skratku presadil, pretože si tak mal krátšiu cestu domov. Lebo inak tá skratka je fakt spravená len v tom jednom smere. Alebo nie je tam, nedá sa tam dostať z protismeru, ale len z toho jednoho smeru. Takže to bolo celkom zaujímavé, že na tejto plánovanej mestskej diaľnici nakoniec sa spravila úrovňová križovatka. Tým, že vlastne diaľnicu odsunuli, tak ako by teda tuto chýbalo nejaké také spojivko medzi tou diaľnicou a medzi tým mestským okruhom, ktorý sa teda dnes už plánuje v nejakej inej koncepcii, ale vlastne tento ďalší úsek sa už vlastne plánoval ako klasická mestská komunikácia, preto tu sú už aj úrovňové križovatky, ale od vlastne Patronky až po takmer hlavnú stanicu mala byť úplne vlastne bez úrovňových križovatiek úsek. Riešenie, ktoré tu sú tieto podchody, ktoré vyzerajú ako také kormostierovské, neviem, či poznáte také kormostierovské. To by som takéto najznámejšia. Tak je to taká parafráza na korbusiera, ale je to od architekta Rimarenka, ktorý projektoval, bol špecialista na podchody a tu navrhol také pomerne zaujímavé riešenie, kde vlastne pod tou celou obrovskou diaľničnou križovatkou, ktorá sa tu mala nachádzať, do ktorej malo vlastne ustúpiť celá Patronka, celá tá továreň, vlastne aj túto takú striežku starú, vidíte, to je pozostatok 6. mlyna. Všetko vlastne tomu malo ustúpiť a na mieste tej Patronky pod tou ďalejšou križovatkou sa malo nachádzať podzemné nákupné centrum. Čo bol taký úplne, že vôbec nič sa také niečo nespravilo. V Československu nikdy, alebo taký návrh sa neobjavil. Ale nakoniec tým, že tá ďalejšia križovatka sa nepostavila, postavil sa len fragment, ten podchod a nič ďalej už na ňom nenazbečovalo. Preto tie podchody sú také obrovské. To mal byť vlastne vstup do toho nákupného centra, ktoré malo byť teda pod všade týmto areálom.